Takže prútiky máme ošúpané. Bude to korbáč z 13 prútov plus jeden prút na ručku. Prútiky si zarovnáme. A začneme omotávať ručku. Toto videko bude o detailoch. Aby sa vám ľahšie odpozorovalo, keď budete sami pliesť. Ručka je omotaná, ešte si ju zaistím. Za prúty, alebo teda medzi prúty. Ešte raz, pokiaľ nám to dĺžka dovolí. Výborne, podoťahujeme. Tak. A zarežieme. Vyberieme si 5 prútov a začíname. Prúd ohneme. Nájdeme si ďalší. Ohneme. Nájdeme ďalší. Znova prútik ohneme. Posledný, piaty, ohneme. Teraz budeme pokračovať do kolečka. Podľa tohto videa by ste to mali zvládnuť sami. Snaží sa to ukázať čo najlepšie a najdetailnejšie. Už tam vzniká, pomalina začína vznikať tvar. Prútiky už len prekladáme jeden cez druhý. Občas niektorý pukne. A takto prekladáme prúty až do konca. Ja to trošku zrýchlim. Letenie ozdobnej hrušky, takzvanej hrušky. Založíme si jeden prútik. No, ten sa zlomil, nevadí. Založíme druhý.
No. Tak, založíme tretí. Mal som si ich namočiť. No fajn. No, ukončíme si to. S omotávkou. Takou malou. Výborné. A založíme za prúty. Orežieme. A ručka je hotová.